Máme za sebou trojdňové predsezónne testy v Bahrajne. Veľa sme sa toho opäť nedozvedeli tak ako každý rok, ale predsa len niečo málo áno. A to si dneska rozoberieme veľmi stručne a prakticky, aby som vám povedal najprv moje poradie tímov, ako ich vidím ja na začiatku sezóny. Trošku si ich rozoberieme a na záver sa pozrieme aj na nejaké pikošky zo zákulisia a samozrejme aj na to, ako sa Hamilton rozhovoril o svojej láske k Ferrari. Takže poďme na to. Red Bull, Ferrari, Mercedes, McLaren, Aston Martin, RB Team, Sauber, Alpine, Williams a Haas. Red Bull Racing má za sebou suverénne najlepšie testy zo všetkých tímov. Max Verstappen ležerne krúžil po okruhu s autom prikovaným k trati a je dosť možné, že Red Bull zbytočne nevytáčal motor, ale za to vytáčal celú konkurenciu. Fernando Alonso to zhrnul dokonale, keď povedal, že je tu 19 jazdcov, ktorí už dnes vedia, že sa nestanú majstrami sveta. Verstappen zajazdil hneď na úvod najrýchlejšie kolo dňa o 1,14 sekundy pred druhým Landom Norrisom na McLarene. Týmy počas testov používajú len jediný monopost, na ktorom sa striedajú obaja jazdci. Verstappenov podržtaška Sergio Pérez zažil rušnejšie chvíle s menšími poruchami vo štvrtok a v piatok sa nechtiac postaral o dlhé prerušenie potom, čo vytrhol kovový kryt vodného odtoku. Bolo to déjà vu zo štvrtka, keď sa o rovnaký problém na rovnakom mieste pred 11. zákrutou postaral Charles Leclerc s Lewisom Hamiltonom. Pérez obstal bez újmy, Leclerc také šťastie nemal, ale o tom potom. Red Bull tiež prekvapil dramaticky novým konceptom nového monopostu RB20. Najviac zaujali nasávacie a aerodynamické úzke prieduchy na boku auta, ktorým vlastne nikto poriadne nerozumie. Adrian Newey vedel, ako veľmi sa ostatné týmy snažia okopírovať ich dokonalý stroj RB19. Preto prišiel s niečím dramatickým. Jeho RB20 sa v mnohom ponáša na predtým neúspešný koncept Mercedesu. A to má Red Bull ešte predstaviť monopost bez bočníc. Keď bude fungovať, Mercedes utrží ešte väčšiu hanbu. Napokon tento koncept ich mordoval predošlé 2 sezóny. Spokojnosť s testami aj z RB20 potvrdili všetci v tíme a konkurencia je plne uzrozumená s tým, že im Verstappen ujde, zatiaľ čo sa Pérez snaží delikátnemu autu aspoň prispôsobiť. Poďme ďalej na Ferrari. Scuderia má za sebou oveľa lepší test než pred rokom. Opatrnú spokojnosť vyjadrili aj Fred Vasseur a obaja jazdci Charles Leclerc a Carlos Sainz. Posledný spomínaný dokonca zajazdil najrýchlejší čas testov 1.29.9, no na veľmi mäkkých a rýchlych pneumatikách C4, ktoré počas veľkej ceny Pirelli vôbec nenasadí. Týmy si však pre svoj vlastný testovací program vedia vybrať hociktorú z 5 dostupných zmesí gúm. Ferrari trpelo minulý rok najmä v dlhých a stredne rýchlych zákrutách. Leclerc s minuloročným autom netušil, kedy bude pretáčavé a kedy nedotáčavé. Zdá sa, že tento problém vyriešili. Súčasné SF24 je očividne predvídateľnejšie a lepšie prikované k trati. Prikované k trati však neboli zjavne odtokové kryty vedľa obrubníkov pred 11. zákrutou, ktoré prísavný efekt Leclercovho auta vo štvrtok vytrhol, čo si vyžiadalo výmenu podlahy. Následná oprava otoku trvala nekonečne dlho, týmy však dostali náhradný testovací čas. Ferrari pozná svoje nedostatky, napriek tomu vyšli z testov ako druhý najlepší tím. Dokonca v niektorých simuláciách mali porovnateľné kvalifikačné tempo s Red Bullmi, no naopak v pretekovom tempe možno strácajú aj na Mercedes. Aby ste správne chápali, zásadný problém testov je, že nikto netuší, kto má koľko paliva v nádrži a už malé rozdiely robia veľké divy. Navyše každý tím má vlastný program, každý skúša niečo iné. Týmy menili dokonca počty otvorov na bočniciach kvôli skúške chladenia a pri rôznych nastaveniach výkonov motorov. Leclerc sám na záver testovania skonštatoval, že netuší, kto je kde, no Red Bull je očividne vpredu s vysmiatým Maxom na čele. Dočkáme sa aspoň zaujímavých bojov v strede poľa? Myslím si, že áno. Začneme Mercedesom. Nemecký tím je spokojnejší s testom, než boli takto pred rokom. Je však ťažké čítať, ako dobre či zle na tom sú. Svorne potvrdili vážnu stratu na Red Bull. Monopost V15 už nie je taký nepredvídateľný, má stabilnejší zadok a ich úplne nový koncept je podľa týmu sľubný začiatok. Kratší nos, šibalský, no legálny horný segment predného krídla, nové bočnice, ľahko vymeniteľná geometria predného zavesenia kolies a mnoho ďalšieho vykúzlilo na trati úsmev Georgeovi Russellovi, ale aj Lewisovi Hamiltonovi. Ten si v prestávkach fotil monopost a posielal ho možno do Ferrari s titulkom "Nekopírujte to". Toto Wolff je však spokojný s dynamikou v tíme aj po ohlásení Hamiltonovho odchodu do Ferrari budúci rok. Čo iného by ste čakali, že povie?
Presne pred rokom bol Mercedes s katastrofálnym autom vo svete bolesti ako Ľuboš Blaha, keď si zo sebou vezme do postele Che Guevarovú bustu. Tento rok je ich V15 naozaj lepšie. Dokonca porovnateľne dobre s Ferrari v simulovanom pretekovom tempe. Na jedno kolo však strácajú na červených z Maranella a obaja Mercedesáci s autom občas bojovali viac, než by chceli. Veľkou neznámou je aj tým McLaren. Síce zlepšili, čo sa dalo a prilnavosť na zadnej strane monopostu je oveľa lepšia než predtým, no stále majú problémy so zahrievaním pneumatík. McLaren má však za sebou oveľa lepší test než pred rokom. V očiach pretekárov Landa Norrisa, Oscara Piastriho, aj šéfov Zacka Browna a Andreu Stelu je auto veľký krok vpred, schopný ďalšieho vývoja, čo aj bude nutné. Dotiahnu sa aspoň na Ferrari a Mercedes? To je otázne. V kvalifikácii by mohli byť tretí najrýchlejší tím pred Mercedesom, v pretekoch budú za nimi možno strácať. No opäť, to sú všetko dohady bez kvalitných dát. Tým vytrápila pokazená spojka a Lando Norris prakticky nedostal šancu vyskúšať si simuláciu pretekov. Aston Martin rovnako spravil veľký krok oproti minulému roku, ale pokrok spravili všetci. Takže je dosť pravdepodobné, že šéfino bude zase trískať kolotočovými dverami. Zelený tím Lawrencea Strolla ani tento rok nedosiahne titul majstra sveta. A to dokonca ani s Lancom Strollom, nie to ešte s Fernandom Alonsom. Alebo tak nejak. Obaja jazdci potvrdili zlepšenie jazdných vlastností, no stačiť to nebude. Aston kolíše niekde na 5. 6. priečke za Red Bullom, Ferrari, Mercedesom a McLarenom. Dokonca v kvalifikácii ho možno vytrápi aj RB tým. Jedine Fernando Alonso dokázal zajazdiť zaujímavú pretekovú simuláciu v piatok na najtvrdšej zmesi C1. Mohli by tak zabojovať aspoň v pretekoch. Tým Visakesh App RB zažil svoje najlepšie predsezónne testy, odkedy sa tak volajú. Nedá sa uprieť, že profitujú z úzkeho spojenia s materským Red Bull Racingom. Bude zaujímavé sledovať interný súboj medzi Yukim Tsunodom a Danielom Ricciardom. Ak bude Daniel pravidelne rýchlejší, možno dostane miesto vedľa Verstappena. Ak bude Yuki pravidelne rýchlejší, možno dostane o tanier cestový naviac. Taká je realita F1. Pravdou je, že ich monopost V-Carb 01 má podstatne stabilnejšie výjazdy zo zákrut než mnohí iní a pretekári si auto pochvaľujú. V kvalifikačnom aj pretekovom tempe by dokonca mohli súperiť s Mercedesom a Astonom Martinom. Dostávame sa do stredu štartového poľa, kde je to veľmi zaujímavé, ale rovnako nepredvídateľné, keď nie možno ešte trošku viac. Tam dominuje zatiaľ ako tak tým Kick Sauber, ale aj im sa nevyhli technické problémy. Auto má viacero vylepšení, z toho najvýraznejší je prechod na full rod predné zavesenie podľa vzoru Red Bullu, McLarenu a RB týmu. Žiadna sláva to asi nebude, Valtteri Bottas sa tak môže venovať svojmu účesu a Zhou Guanyu modným výstrelkom. Ešte horšie vyzerá tým Alpine, ktorý úvodný optimizmus vymenil za predsezónne veľmi opatrné nevieme čo bude. Esteban Ocon sa už asi vidí v Mercedese a Pierre Gasly plače do vankúša, a.k.a. Polštář. Alpine avizoval opatrný nástup do sezóny, ale asi nie až takto opatrný. Nečakajte od nich nič prevratné. Ešte horšie vyzerá Williams. Ani im sa nevyhli problémy, Logan Sargent skončil v hodinách a Alex Albon v garáži s poruchou na palivovom čerpadle už počas prvého dňa testov. Niečo oproti minulému roku určite vylepšili, no objavili sa nové problémy. Na body to zatiaľ veľmi nevyzerá, no nikdy nespochybňujte Albona. S tímom Haas to ide od 10 k 5. Ich časy počas testov boli zďaleko najhoršie zo všetkých. Nový šéf Ayao Komatsu má čo robiť. Nie len, že prišli o cool image v podobe verejne známeho Günthera Steinera, ich auto je trápenie rovnako pre Kevina Magnusena a Nika Hülkenberga. Neodchádzajte, pretože nám ešte ostáva rozobrať pár dôležitých udalostí uplynulého týždňa. Lewis Hamilton potvrdil, že jeho prestup do týmu Ferrari v roku 2025 by sa neuskutočnil bez prítomnosti šéfa týmu Freda Vassera. Britský šampión vyhral v roku 2005 európsky titul F3 a ďalšiu sezónu titul GP2 v tímoch francúzskeho šéfa Ferrari. S Fredom mám skvelý vzťah, povedal Hamilton. Teším sa, akú prácu odvádza vo Ferrari. Zároveň dodal, že minulé leto, keď predĺžil zmluvu s Mercedesom, veril, že v tíme ostane ďalšie 2 sezóny. Cez zimu však zmenil názor. Vnímal som to ako obrovskú výzvu, hovorí 7-násobný šampión. Už ako dieťa som sa hrával v počítačovej hre na Michaela Schumachera. Je to splnený sen a som z toho naozaj nadšený, dodáva. Na otázku, či sa plánuje učiť po taliansky, odpovedal: Za všetky tie roky som sa nedokázal naučiť žiaden cudzí jazyk, ale určite sa o to pokúsim. A už len veľmi stručne. Lando Norris chce napríklad vylepšiť svoje kvalifikačné výkony, ktoré sám veľmi kritizuje. Kevin Magnussen sa pre zmenu teší z nového šéfa týmu Haas. Dan nedávno povedal, že dynamika v tíme pod vedením Komatsua spôsobila koniec predsezónneho nerealistického optimizmu.
Liberty Media aj FIA dúfajú, že vyšetrovanie Red Bullu v súvislosti s obvineniami okolo šéfa týmu Christiana Hornera sa uzavrie pri najbližšej možnej príležitosti. Horner sa v pedoku tváril spokojne a chystá sa na ďalšiu sezónu. Nikto nič bližšie nekomentoval. Aston Martin prinesie tento rok výkonnejšie vozidlo safety car. Staré zaostávalo za Mercedesom AMG GT Black Series takmer o 200 koní a bolo aj ťažšie. Nový Vantage dostane maximálny výkon 656 koní a 4-litrový 8-valec s 2 turbami. Vidieť by sme ho mali už v Saudskej Arábii. Šéf McLarenu Zac Brown pokračuje vo svojom hlasnom ťažení proti Red Bullu a ich vlastníctvu dvoch tímov, RBR a RB. Argumentuje, že iné veľké športy neumožňujú nič podobné a že to znevýhodňuje ostatných. Red Bull môže napríklad meniť stratégie slabšieho RB, aby kazili konkurencii preteky. Rovnako im stačí ukecať len jeden tím, aby presadili niektoré dôležité zmeny v pravidlách, čo sa už stalo. Zámena vedomostí aj technického personálu medzi tímami je tiež oveľa jednoduchšia. Zac Brown je rozhodnutý bojovať ďalej. Jeho cieľom je zmeniť pravidlá FIA a donútiť Red Bull, aby jeden tím predal. Čo povedať na záver? Všetky týmy sa posunuli cez zimu. Očividne najviac opäť Red Bull Racing s dramaticky novým konceptom. No, tesne za nimi na pozíciách od Ferrari až po Aston Martin by to mohlo byť celkom zaujímavé. Záver poľa je takisto veľmi tesný. Necháme sa prekvapiť, čo prinesú prvé preteky samozrejme. Potom sa to bude líšiť od charakteristiky trati a od toho, komu viac sedia nové dielce, nové časti monopostov. Takže myslím si, že nás čaká veľmi zaujímavá sezóna. Zároveň nezabúdajte, že veľká cena Bahrajnu a takisto Saudskej Arábie sa kvôli Ramadánu jazdí už v sobotu. Z veľkej ceny Bahrajnu aj Saudskej Arábie vám budem prinášať každý deň zaujímavé informácie zo zákulisia a taktiež fotografie. Preto nezabudnite sa prihlásiť k odberu na mojom YouTube, na podcastoch, sledujte môj Instagram a nezabudnite mi dať like, prihláste sa k odberu a sledujte ma ďalej. Napíšte prípadne aj svoje komentáre k tomuto podcastu a hlavne, čo si myslíte o predsezónnych testoch a čo nás čaká. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť a vidíme sa z Bahrajnu o týždeň.